Jak sa píšete, dítočke? Ja sa zvu Miško Prigant. Dobre, ďakujem. A ty? Ja sa zvu Anička Santová. Santová. Ale môžete sedieť, ty staňte sedieť, no. Môže sedieť, sedieť sobie. Každý z vás, kto sa dneska probudil, Mišku nevysiduj, iná to vysiduje dneska do reči, tak dneska ju vidíš, čo ráno bolo vonka na trávi. Sneh bol. A tešili ste sa? Hej. Tešili ste sa? Ja si zrobil guľu. Guľu si zrobil. A ja si zrobil. A ja si zrobil. Dobre, ale ten sneh je jaký. Sluši len pešo, snižok, bílej, ale vie, či sa roztopí. Či sa snihu ľak nedá zrobiť, hej, že nie. Bo sa roztopí. Tak, a ja vám ukážu také obrázky. A my budeme dávať na magnetickú tabuľu. A pri toto každý si vyťahne obrázok a budeme poznávať, ako máme časti roka. Takže Tomáško, kde toto? Kolik máme pásku? Javy? U zemi. Aj u zemi. Kde sa ideme vonka? Javy. Kde ideme s košikom? Javy. Ktorý je kvíci pitočka? U Javy. Mišku Koli. Javy. Javy. Tak pohľad dáme jar, kde tu máme jar, pozeraj sa dobrý. Tak, pozeraj sa a dáme. Dobrýho sa všetko. Výborný, Tomáškovi zatleskáme. Tomáško dobrý. Miško ide. Nám ukáže obrázok pitočka. Ale obrázok všetko všetko. Anička, nemôžeš do toho pohľať. Čo tu je, Miško? Veľkonočný stromček. Veľkonočný, vianočný. To znamená, že koli máme siatko? Zemi, tak pohľadáme zemu. Výborný. Miško, znať. Anička ide. A ty nevieš, čo máš? Anička. Ja som vedel. No, Anička. Máme tu oblečenia na obrázku, hej? No, tak. Anička, čo tu máme? Jaké oblečenia? Také kožušok teplý. Šal. Šal máme. Čižmy. A čapku. Rukavička, čapku. Koli také oblečenia nosíme? Zimy. Takže, kde máme zimu? Popozeraj sa. Dobrý. Máš času? Tak. Dobrý. Tobiasko ide. Ďalšie. Ukáže nám obrázok, čo má na obrázku. Má tam košok a tu má... Ja čo tu tuť? To by jas hruška a jabko. Jabko. Jabka. Koli zberáme, oberáme hrušku a jabka? Ja viem. Aj vy rozumíte. Ja viem. No, koľko? Vylete. Nie? Vylete, že len toto jabka rostú na stromy. Jeseni. Áno, osení. Oseň. Tak, kde máme oseň? Pred tým, že nejde. Anička, pozeraj. Pane učiteľko, dávka. No, dobrý dáv sa to, že tu máme oseň, nie? Tu spustíme šarka, nechá, tu je oseň, sme hvarili, tu je zima, lito, jar. Dobrý dáv. Až Betka dalej. Až Betko, no podám ukázať tie obrázok. Hlipík má jeseň. Ale ona vám ukáže, Anička. Videla som má hlipík. Takže, ona tu má hrebíko. Hrebíko sú to? A koli zberáme hrebíko? Piesení. Piesení. Až Betka. Piesení. Podeš do mňa sa na hrebíko s otcom a vodnákom. Ja už som povedal, že ten kvás prese. Ale až Betka odpovedať. No, podeš s otcom. A koli zberáme? A tu máme, môžeme dať aj do dvoch. Hrebíko nám môžu rosti aj osení. Na oseň, ale aj koli rosnúť. Zime? Tam v zemi tam beže. Ja si nevidela, že bohrejbo rosli v zemi. Ja my? Či sa poprosíte doma, koli rosnúť, Rebeka, mamka, Joča, hej? A potom zátra mi povíste. Dobrý, Brian. Čo to máš na obrázku? Ukážeme, litočka. Máme tu zima. Strom. Ale jaké? Máme tu listočka na stromy? Máme.
Máme tu kvitočka? Jabka? Čo tu máme? Tobiasko? Alžbetka? Čo tu máme? Zima. Nie. Takže to bude zima. Tak daj do zimu. Tak, výborne. Rádko? Kiško? Rádko, čo ma tam ukáže obrazok? Máme tu takisto strom. No Rádko, kde patrí taký strom rozkvitnutý? Do jary. Dobrý, daj do jary. Naša rodina. Mamka, tatko, babka, dito. Jak sa to začínalo, pamätáte si? Od tohto Nikolaja Ľubej?